Ako vzniká produkt Royal Coriolus? Nahliadnite s nami do zákulisia výroby. Nie je jedno, kde a ako vzniká produkt, ktorý sa má stať vašou každodennou oporou pre zdravie. Preto sme výber výrobcu nebrali ako technickú záležitosť, ale ako rozhodnutie srdca a rozumu. Vybrali sme si českú rodinnú firmu s vyše 30-ročnou tradíciou, ktorá ctí to, čo aj my. Kvalita a odbornosť. My testujeme hubu Coriolus ako surovinu hneď dvakrát u výrobcu a následne v nezávislom laboratóriu v Nemecku. Výroba prebieha v súlade s certifikáciami ISO. Je to záruka čistoty, účinnosti a bezpečnosti. Príroda a udržateľnosť suroviny sú v organic kvalite, technológie šetrné, obaly recyklovateľné. Naši partneri veria, že príroda nie je zdroj, ale partner, o ktorého sa treba starať. Dôvera a transparentnosť. Veríme v poctivé jednanie. Aj preto sme vám dovolili nazrieť priamo do výroby, aby ste videli aj zákulisie. Tradícia a inovácie. Spájame staré vedomosti o vitálnych hubách s modernou vedou. Vďaka tomu dokážeme vytvoriť extrakty s vysokou koncentráciou a biologickou dostupnosťou. Rodina a starostlivosť. Vo firme, ktorá pre nás Coriolus vyrába, pracuje už 4. generácia. A možno práve preto tam cítiť niečo, čo sa kúpiť nedá, lásku k remeslu a hlbokú zodpovednosť voči ľuďom. Poznáme to, pretože rodina tvorí základ aj našej značky. Vo videu ste mohli vidieť, ako každý krok výroby prebieha s dôrazom na detail, čistotu a presnosť. Toto nie je len doplnok, toto je spojenie človeka a prírody, ktoré vzniká v dôvere, odbornosti a láske. A presne to je dôvod, prečo je náš Coriolus taký, aký má byť. Originálny.